pracuje ako učiteľ na PR-ku v gymnáziu Nitre a porozpráva nám o tom, ako prechádzali na Python na jeho škole. Takže dobrý deň. Chcem by som možno na úvod povedať, že prichádzam z Nitry, kde máme aj 8-ročnú, aj 100-ročnú formu. To znamená, že ja sa skôr budem vyjadrovať v tom pojme, že vyššie gymnázium, čo znamená tretí stupeň. A tam vlastne vyučujem. A tento vstup nie je nejakým manuálom alebo návodom, skôr to je také rozprávanie, podelenie sa. A chcel by som možno, aby sa naozaj rozprúdila diskusia o tom, ako to prebiehalo u vás, čo vidíte, možno čo by mohlo byť robiť lepšie. A tak vám predstavím, že ako to vlastne u nás prebieha, lebo ešte stále ten proces nie je ukončený. O čom teda budem hovoriť? Je to taký príbeh na viacerých úrovniach. Takže ako sme presadili Python na škole, budem hovoriť niečo o tom, ako to bolo z časového hľadiska, ako to bolo z rozhodnutí. Prečo sme tie rozhodnutia spravili, aká je teda aktuálna situácia a čo vidíme ako niečo, do čoho ideme ďalej, čo sú výzvy, ktoré sú pred nami. No, ako sme presadili Python na škole, je nás 5 informatikov a keď som sa rozprával tu s kolegom, že on je sám, že on si vlastne môže zariadiť informatiku ako chce, tak u nás to tak celkom nebolo, lebo ten historický kontext je veľmi silný. A kedysi dávno sme všetci programovali v Borlande a v terminálovom prostredí, ale to ako si z takých technických dôvodov sme prešli na ten Lazarus. A vtedy sa urobilo veľmi také zaujímavé rozhodnutie, bola veľká diskusia o tom, že či sa teda posúvame do grafického rozhrania a akým spôsobom budeme ďalej postupovať. A vyhral ten názor, že áno, ideme motivovať deti vytváraním svojich vlastných aplikácií. A nejakým spôsobom sme si začali učiť teda to GUI, tlačítka, editboxy a tieto veci. No a dnes, alebo teda v tomto období sme prišli s kolegyňou s tým, že mali by sme ísť trošku ďalej, tak ako sa predtým zmenilo nejaké vývojové prostredie, tak mali by sme ísť aj trošku zmeniť jazyk a rozmýšľali sme čo ďalej, takže sme navrhli Python 3. V tých takých veciach, ktoré zavážili medzi kolegami, boli hlavne to, že po dlhých diskusiách na predmetovej komisii, čo určite poznáte všetci, sme sa dohodli, že vytvoríme nejakú ukážku toho, ako ten Python vlastne vyzerá, predstavíme tú syntax a ostatným kolegom, ktorí teda neboli až takí naklonení tomu, vysvetlíme v jednoduchosti, čo ten Python vlastne je. A po takýchto diskusiách sme sa rozhodli, že zavedieme experimentálny ročník. Že doslova takmer polovica ročníka sa bude učiť ďalej Lazarus a druhá polovica ročníka sa bude učiť Python podľa tej metódy, ktorú sme nejako začali robiť. A keďže my sme gymnázium, nie sme tak technická škola, tak povedzme, že tá škála tých žiakov, ktorí prichádzajú, je veľmi široká. A uvedomujeme si, že tí výborní žiaci budú vždy výborní. A tí slabší žiaci, tak u týchto je to možno to, čo to pedagogické akosi úsilie je také dôležitejšie. Takže zamerali sme sa na porovnanie tých slabších žiakov. A konečným takým nejakým bodom, ktorý zavážil, keď mi to prepne, áno, bolo aj to, že ako spomínali aj kolegovia, aj tu v panelovej diskusii, že toho času na prípravu tých vecí je strašne málo. A tak sme sa podujali s kolegyňou, že to, čo je dostupné na internete, to, čo je naozaj možné pripraviť v slovenčine a pomôcť tým kolegom, takže im pomôžeme naozaj s tými prípravami, s písomkami a so všetkým, čo k tomu patrí. On práve sa mi... Dobre. Takže tak sme sa podujali naozaj na to, že budeme tak trochu viac konzultovať našim kolegom tie veci a my sa obetujeme svoj čas, aby sme mohli im dať takú šancu naučiť sa tie záležitosti rýchlejšie. No, keď ide o rozhodnutia, ktoré sme robili pri tom, že prechádzame na Python samotný, tak prvou vecou, ktorú ako ja ako informatik
som si povedal, že dobre, ak idem programovať v Pythone, ak idem učiť deti programovať v Pythone, tak v akom vývojovom prostredí? No a na Slovensku, keď pozeráte aj možno tie prednášky alebo tak, tak prvé, čo vám príde ako vývojové prostredie, ktoré sa používa, je IDLE. IDLE je, povedzme, vstávané prostredie, ktoré naozaj dáva tomu programátorovi tie základné možnosti, ale prečo ho vlastne ľudia používajú? Existuje niečo lepšie, niečo iné? A tak som nastal taký, možno vo mne aj v takej kolegyni, tak, ako si, taký proces, že poďme pozrieť, čo používajú vo svete, čo sa reálne nastavuje na to, aby sa ľudia učili, aby mohli nejakým spôsobom nájsť to myslenie v tom jazyku. Veď predsa musí byť na tony tých programovacích prostredí, musí byť strašne veľa možností, ktoré proste človek má. A riešenie sme našli v Estonsku a to programovacie prostredie je vyvinuté pod MIT licenciou, volá sa Tony. Dá sa voľne stiahnuť aj cez pip install, aj cez exáč. Proste je to prostredie, ktoré funguje či na Linuxe, či na Windowse. A možno by som vám trošku o ňom ukázal, že prečo sme sa pre neho rozhodli. To prostredie nie je nejakým spôsobom silne programátorské v tom zmysle, že by sa ňom dali robiť veľké projekty, ale má zo pár pekných takých možností, ktoré nás akosi motivovali k tomu, že použijeme predsa toto. Takto vyzerá to prostredie, keď si ho nové nainštalujete a začnete trošku s ňom experimentovať, tu vidíte nejaký kúsok kódu. A to, čo prvé zavážilo, keď som uvidel, že jedna sada ikoniek, dve okná, kde jedno je programovacie, druhé je interaktívny shell a človek si povie, čo viac potrebujem. Žiadne prepínanie medzi oknami, žiadne stratenie jedného okna, druhého okna. Proste najskôr prechádzam shellom, potom napíšem program a všetko je na mieste. Nejakých pár tlačidiek, ktoré vyzerajú celkom dobre. A je pravda, že je to naozaj až možno moc jednoduché, ale pre tých žiakov je to niečo, čo ich nevystraší. Keď uvideli Lazarus a všetky tie možnosti, ktoré tam boli, tak už všetci boli vystrašení. Aj tí najlepší boli ako si tak v šoku a hovoria si, že toto vôbec niekedy zvládnem. Pri tom Tony to vyzerá naozaj veľmi, veľmi jednoducho. Ale dá sa rozšíriť. Sú tu veľmi pekné také pedagogické možnosti. Dobre, mám ešte 3 minútky, tak to zrýchlim. Možnosti sú také, že vie to veľmi dobre ukazovať to, ako sa ladí program. Tá vizualizácia možností, keď ideme krok za krokom, je tam veľmi silná. Takže, ako vidíte, môžeme sa potom o tom rozprávať na diskusii. Vie to zobrazovať samozrejme nejaké variables premenné, ale má to aj svoje obmedzenia, ale je to niečo, čo tomu žiakovi ukáže, že to vie to pochopiť. Takže vývojové prostredie Tony. Možno tak veľmi skrátke. Snažili sme sa nájsť čo najľahšiu didaktickú metódu, lebo máme pocit, že naozaj žiaci potrebujú ten základ. Potrebujú pochopiť, ako sa myslí v tom jazyku, ako sa programuje. Takže išli sme takou konvenčnou metódou. To GUI sme nakoniec nechali tak, lebo Python a grafika, skôr ten TKinter, ale to je nižší stupeň a tak sme sa rozhodli pre terminálový prístup. Je to oveľa jednoduchšie, žiaci sa neučia nejaké, povedzme, opakované básničky, ale dokážu pochopiť tým zo pár príkazom, ktoré Python k tomu ako si ponúka. No a v tých hodinách prvom ročníku najskôr máme teda algoritmizáciu, ktorá je štandardná, ale už ju smerujeme na Python a v 16 hodinách preberieme či interaktívny riadok ako kalkulačku, ideme na tie vstupy, výstupy, základné operácie, vetvenie a cykly. A keďže máme ten základný kurz rozdelený tak, že vlastne máme takmer 3/4 roka pauzy a robíme IKT, tak v druhom ročníku mnoho opakovania, v podstate tých slabších žiakov sa dá znova naučiť Python, tí, ktorí zabúdajú, a potom už len rozšírime o reťazec, o prácu s orezávaním reťazca, polia a základné veci so súborom. Takže aktuálne po 2 rokoch na našej škole
to vyzerá tak, že ten experimentálny ročník, akurát pondelok bude mať poslednú písomku z programovania, akurát sa pripravujú, dali sme im nejaké projekty, ktoré si sami vykonávajú a uvidíme z tých projektov, ako obstoja. Prváci a kvinta na Vyššom gymnáziu sa už teda učia Python a učia sa v Tonym. Začínajú naozaj aj všetci učitelia na našej škole už aplikovať Python, takže dobiehame vlastne Lazarus a dobiehame Pascal a začína to ísť týmto smerom. Materiály pre základný kurz, ktorý sme vyrábali, sú medzi alfa a beta testovaním. Niektoré sú ešte v mojom alfa priestore, ktoré ešte stále vyvíjam. A niektoré sú už v tých beta testoch, ktorí majú moji kolegovia a overujú mi to, ako to nám funguje, ako to ide na tých žiakoch. Takže tak a keď hovoríme o tých výzvach, čo je vlastne posledná téma, tak by som povedal, že pripravujeme semináre z informatiky. Veľmi nás to zaujíma, že ako aj vy robíte tie semináre, aké zadania robíte, lebo predsa v tom Pythone je to iný posun, je to úplne iná úroveň toho programovania. A chceme vymyslieť nejaké rozšírenia pre ten terminál, pre šikovných žiakov, riešiť možno také situácie reálneho života, do ktorých môžu prísť a ísť ďalej. Chceli by sme urobiť taký krúžok s rozšírením pre Pythonu a FOSS, čiže tých open sourceových vecí, naučiť deti, tie, ktoré sú šikovné, naozaj ísť do takých situácií, kedy prispejú oni sami. A ten hardware je tiež veľmi zaujímavý, najmä pre tých možno takých, ktorí sa tým chcú zaoberať. No a v neposlednom rade by sme sa chceli tak trošku podeliť o to, čo máme, o to, akým spôsobom vyvíjame. A to najmä tým, ako je Python a filozofia Pythonu postavená, že vlastne na tom vzájomnom vzdelaní. A chceli by sme, zatiaľ to je také možno odvážne, vstúpiť do tej hry takej komunitnej. Že nie je to nejaký mechanizmus, kedy vznikajú knihy, ale skôr je to možno o tom, že na Wikipedii alebo na rôznych zdrojoch ľudia komunikujú medzi sebou a upravujú si verzie a zlepšujú. Lebo práve o tom je to, že Python je v tom krásny, že komunita tvorí Python, komunita učí Python a v tomto by sme sa chceli naozaj zapojiť. Mám pocit, že som trošku prečerpal čas. Takže ďakujem vám za pozornosť, ak máte otázky pre vašu diskusiu.
že tam programujú všetci vlastne a potom na seminári tam už sú len tí maturanti. Takže tam riešime už také tie veci maturitné. No a v podstate tuto máme takú, takú množinu tých jazykov. Keď som ja prišiel na školu učiť, tak začali sme, mali sme tam Imagine, potom Pascal a nakoniec ten objektový Pascal. Mal som jednu takú skupinku študentov, to taká výnimka, raz za čas sa vyskytne za veľmi dlhý čas, že vlastne keď sme robili HTML a webovské stránky, tak chceli dynamické webovské stránky, tak som začal s nimi trošku PHP. Došlo to až k nejakej sočke, kde študent urobil proste nejaký redakčný systém. A pár rokov dozadu, teda zase sa vyskytli nejakí takí lepší študenti, ktorí aj sami už niečo okolo programovania chceli riešiť, tak prišlo také niečo, že aby sme zmenili ten Pascal, tak majú ešte v 3. ročníku aj voliteľný predmet cvičenia z informatiky, tak tam som s nimi skúšal C-čko, ale to sa mi zdalo trošku také zložité. No a v princípe mám tu taký citát, neviem, či to je, koľko je to pravda, ale niekde som to čítal, neviem, kto to už povedal, že nie je pravda, že koľko jazykov vieš a že toľkokrát si programátor. No a ja som tých mojich študentov na začiatku dosť veľmi trápil s takýmito vecami a oni sa už teraz zlostili, že kedy už budeme skutočne programovať, aj ten kód písať, kedy už budeme nie na papier kresliť, ale mne sa zdá, že to riešenie problémov a hľadanie tých algoritmov, že to je taká zaujímavá vec a že to je vlastne tam dôležité, aby teda vedeli nejako analyzovať tie úlohy a hľadať tie riešenia. No, v podstate tá iniciatíva teda prišla od študentov, že chceli niečo iné ako Pascal. A ja som sa ich snažil presvedčiť, že ten Pascal ten je akože dobrý jazyk, že je taký, taký vstupný na úvod, naučiť sa nejaké veci, že potom je úplne jedno, že aj tak ďalej potom si vyberú jazyk, aký oni chcú. No ale presvedčili ma a nakoniec sme minulý rok, mali sme 9 študentov, ktorí maturovalo už v Pythone. A ako to teda prebiehalo, chcem sa podeliť z môjho pohľadu učiteľa. Tak ten prvotný impuls treba nejaký, hej, že fajn, chceme nejakú zmenu. Tak bol som trošku nalomený, ale nechcelo sa mi veľmi. A potom sa objavila učebnica pána Kučeru. A to bolo také, že rozhodnutie. Tomuto sa ešte vrátim. A zase nejaké pohodlie, už sme mali nejaký zabehnutý systém, treba to prekonať, nejaké obavy, hej, pôjde to, nepôjde to. S Pythonom som nemal veľa skúseností, ale mal som chuť naučiť sa niečo nové a potom mal som aj nejakou sa obrátiť, hej, bol som aj nejakom školení, takže dalo sa nájsť nejaké informácie. No, bola to kopa práce, vždy som sa snažil byť trošku popredu pred tými študentami, hej. Takže musel som aj ja veľa študovať a proste bolo treba nejako aj sa pripravovať aj tie zadania, aj všetko. Programoval som predtým v viacerých jazykoch ten Pascal, hľadal som analógie medzi Pascalom a tým Pythonom, to mi tak celkom pomohlo. Takže vrátim sa k tomu rozhodnutiu. Bola táto učebnica. A povedal som si, keď je učebnica super, tak ideme do toho teda. No a potom som zistil v tom 3. ročníku, že fajn učebnica je, ale tí maturanti v tom Pascale, oni robia veci, ktoré v tejto učebnici nie sú. Tak keby som vtedy mal tieto dve učebnice, tak by to bolo úplne super. Tak teraz už to je akože skvelé. No tak ja som si musel hľadať nejaké iné zdroje. Internet je v tomto skvelý, že je tam veľa informácií, dá sa nájsť. Tu som našiel takú veľmi peknú stránku, kde to bolo veľmi pekne spracované. A skúšali sme aj takéto niečo, tak aj viaceré zdroje. Tu som uviedol zo pár takých zdrojov, kde sa dalo aj v slovenčine a češtine nájsť niečo. Nemuseli ste potom v angličtine hľadať nejaké veci. Takže tu som trošku už predbehol, nevadí. Pointa bola taká, že ten Pascal, mal som tematické plány prípravy, všetko bolo to dobre rozbehnuté. Potreboval som ten Pascal nejako trošku hľadať analógie, nájsť spoločné veci, nájsť rozdiely. A toto mi dosť pomohlo. A určitú výhodu som našiel aj v tom, že predtým som
viac alebo menej, hej, trošku pričuchol aj k iným jazykom programovacím. A teraz taká otázka na vás, neviem, spomeňte si vy na váš prvý jazyk, v ktorom ste začínali, ktorý to bol Fortran, Basic. Výborne. Ja som začínal v roku 88 na takomto niečom, to si presne pamätám. A neviem, či to viete, aký je to počítač, Spectrum, ZX Spectrum, tak tam bol Basic. A v podstate s tým Basicom som sa prebasicoval celú strednú školu, lebo sme mali tie PMDčka a tam sme mali teda Basic miesto Pascalu. No a potom na vysokej škole tam začali Fortran, trošku Cčko, potom Pascal. Potom som sa dopracoval až k takýmto nejakým veciam. No a keď som nastúpil na gymnázium v Detve, tak zase Imagine sme robili voľakedy potom Pascal a dneska vlastne robíme ten Python. Takže vidíte, že je to taká všeho chuť všeličoho. Tak tomu Fortranu som sa veľmi nevenoval, hej. Napríklad hej, na škole potom, na gymnáziu Pascal, Delphi a tak ďalej. Takže človek môže porovnávať, vidí tam tie rôzne jazyky, trošku tie syntaxe, ale tie princípy sú vo všetkých jazykoch viac menej rovnaké. To znamená, že keď vie, že tuto je cyklus, tuto je vetvenie, tuto je vstup, výstup, tuto je nejaké pole, neviem čo, tak dá sa to celkom ľahko urobiť. Takže myslím, že všetci sú tu asi Pythonisti. Nie je taký niekto, kto rozmýšľa, že by prešiel. To bylo skôr tak pre učiteľov, ktorí teraz ešte váhajú, že či prejsť z toho Pascalu na Python. Tak ja by som povedal, že nie je to až také zložité a dá sa to, hej, takže ja by som to odporúčil každému. Ten jazyk má nejaký potenciál, ten Pascal predsa len už je vnímaný trošku tak, akože nie je veľmi praktický a ten Python aj v praxi sa niekde vyskytuje. No ja som si robil ešte takú štatistiku. Tých mojich 9 maturantov, čo teda maturovalo minulý rok, teraz je na vysokých školách, že či pokračujú, aký jazykov programujú a či pokračujú, či majú vôbec programovanie, tak mám takýto graf. Tam sa ospravedlňujem za slovo assembler, som zabudol jedno S. A štyria mi neprogramujú teda, lebo išli študovať finančníctvo, ekonomiku, potom nejakú geografiu alebo neviem čo. Ale mám tam zvyšok ľudí, ktorí vlastne programujú. A vidíme, že dosť tam prevláda C, C++ a takéto veci. Tak to je vlastne o tom, že oni sa vlastne učia na tých vysokých školách ďalšie jazyky a vyberú si to, čo budú potrebovať v živote a prečo sa rozhodnú, čo budú robiť. Tuto ešte mám nejaký taký obrázok. Napríklad tam, kde majú veľa tých jazykov, to sú študenti, ktorí sú v Brne na Masarykovej univerzite. Vidíme, že tam majú C-čko, assembler a ešte nejaké programovanie nejakých integrovaných obvodov, alebo čo to je. Máme tam jedného strojára, ktorý robí v MATLABe, myslím, že na strojníckej fakulte. A v Žiline je jeden, čo robí, teraz robia hlavne v Java, ale pravdepodobne budú mať v ďalších ročníkoch aj ďalšie jazyky. Takže by som povedal, že nakoniec každý si nájde ten svoj jazyk, ktorému sa bude venovať. Dobre, to je asi tak všetko, čo som vám chcel povedať v stručnosti. Dúfam, že som neprekročil veľmi čas. Ďakujem za pozornosť. Ak máte otázky, tak nech sa páči. OK. Takže ďakujeme veľmi pekne. Zasa sme nedostali tu na od vás žiadne otázky, takže posledná šanca spýtať sa. Ak nie, tak veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem. Toto bola posledná prezentácia a tým pádom zatvárame túto sekciu. Ďakujeme pekne za účasť, ďakujeme všetkým, ktorí zostali do konca. A zajtra by sme vás chceli pozvať na workshopy.